Sociálna ekonomika je dynamicky sa rozvíjajúci sektor, ktorý je riadený solidaritou, nie ziskom. Sociálna ekonomika a sociálne podnikanie sú spojené so skvalitňovaním života v komunitách, obciach a mestách naprieč Slovenskom. Trenčiansky kraj je jedným z hospodársky silných regiónov Slovenska. V jeho 9 okresoch pôsobí 76 registrovaných sociálnych podnikov, najviac v okresoch Prievidza a Trenčín. Hoci je to kraj s nízkou mierou nezamestnanosti, sociálne podniky tu vytvorili až 1037 pracovných miest. Viac než polovica, 630 pracovných miest, vznikla pre najzraniteľnejšie skupiny ľudí, a to hlavne v okrese Prievidza z dôvodu utlmovania baníctva v tomto regióne. Trenčiansky kraj dokazuje, že podnikanie môže mať srdce. Sociálne podniky sú príležitosťou pre ľudí aj komunity. Regionálne centrum sociálnej ekonomiky v Trenčíne vzniklo v roku 2019. Za ten čas sa na náš štvorčlenný tím obrátili stovky subjektov. Záujem o registráciu sociálnych podnikov rastie nielen zo strany podnikateľských subjektov, ale aj z radov chránených dielní a neziskového sektora. Z dôvodu transformácie regiónu Horná Nitra očakávame rast sociálnych podnikov v oblasti zelenej a udržateľnej ekonomiky, kde sa dôraz kladie na recykláciu a obnoviteľné zdroje. Príkladom súkromného subjektu, ktorý aktívne prispieva k rozvoju sociálnej ekonomiky v regióne, je spoločnosť Matky v práci. Vznikli v roku 2013 ako SRO s víziou pomôcť mamičkám a prispôsobiť pracovnú dobu tak, aby sa mohli cez víkendy a popoludní venovať svojim deťom a zároveň hľadať a využívať dary a talenty zamestnancov. Od roku 2020 sú registrovaným sociálnym podnikom. Živia ich upratovacie služby, ale i virtuálna asistencia, spravovanie sociálnych sietí, tvorba grafických služieb pre klientov. Poskytujú aj poradenstvo pre onkopacientov. Ďalšou inšpiratívnou a príjemnou činnosťou, ktorú poskytujú, sú kurzy Nordic Walkingu. Na jednom z mojich kurzov Nordic Walkingu som stretla Ľubku. Bola po liečbe rakoviny prsníka. Videla som jej chuť do života, to, ako reaguje, ako chce pracovať a ako hľadá, kam sa má ďalej v živote posunúť. Prišla o prácu a tak som neváhala a ponúkla som jej prácu u nás. Dnes je u nás už 5 rokov. Ľubka s jej veľkým srdiečkom je neodmysliteľnou súčasťou nášho kolektívu. Okrem nás pomáha aj mnohým iným ženám s podobným príbehom, ako je ten jej. Aj vďaka tejto športovej aktivite sa mnoho žien zoznámilo, rozhýbalo a viaceré z nich dnes pracujú priamo v sociálnom podniku. Z malej myšlienky vyrástla firma so silným morálnym kódexom, ekologickými postupmi a flexibilným režimom pre jej zamestnancov a ich rodiny. Matky v práci dokazujú, že nemusia meniť celý svet. Stačí zmeniť svet jedného človeka. A nie len jedného. Podarilo sa im zmeniť svet už 16 zamestnancom a ich rodinám. Aj my v Regionálnom centre sociálnej ekonomiky v Trenčíne sa každý deň snažíme o zmenu k lepšiemu. A to tým, že podporujeme ľudí, ktorí chcú podnikať zodpovedne s pozitívnym vplyvom na ľudí a spoločnosť. Ak máte dobrý nápad, pomôžeme vám z neho vytvoriť fungujúci sociálny podnik.